O chvíľu sa začne posledné vystúpenie Nórov na svetovom šampionáte v bieloruskom Minsku. A rozlučkový zápas absolvujú morskí hokejisti proti reprezentantom Kanady, ktorí v poslednom zápase v základnej skupine budú hrať o to, aby do štvrťfinále postúpili z najvyššej pozície. Mali výhodu, nevyužili, môžu využiť početnú prevahu a veľmi rýchlo ju využili. Kapitán Anders Bastiansen dostáva svoj celok do vedenia. Po 5 sekundách expresne využitá presilová hra. Toto už je gól na 1-1. Ellis vyrovnáva a využitá presilová hra. 38 sekúnd pred koncom trestu Matsa Triga sa teda podarilo Kanaďanom prestreliť Stefana Soberga podľa pravidel. Dúfalo, potrebujú vystredať. Teraz sa im to pravdepodobne podarí, pretože Mattis Olimp bojuje s Hodsonom ďaleko od kanadskej bránky, ale Myers nevystriedal a preto prichádza druhý norský úder. Mads Hansen. Obrana dvojica Kanady, Sober, Myers boli títo dvaja hráči veľmi dlho na ľadovej ploche a už nestačili prikryť hráča, ktorý si nakorčuloval na výbornú prihrávku na modrej čiare. A Nóri po druhýkrát v zápase vyhrávajú. Nastúpil na svojej hokejke, vybral si Bieksu. Bieksová zrazená strela a Mark Scheifele vyrovnáva. V 37. minúte 2-2. Prvý gól Marka Scheifeleho na majstrovstvách sveta, 20-ročného hráča z Winnipegu Jets prišiel po tom, čo svojich útočníkov podporil touto strelou Kevin Bieksa. Tečovaný puk vypadol z náručia brankárovi Sobergovi a Scheifele bol pripravený na dorážku. Ward, štvrtá útočná formácia. Ubergom. Ward! Gól! Tak predsa len sa táto útočná formácia dokázala presadiť aj po tretíkrát, aj keď to nie je čisto štvrtá lajna, pretože je v nej zaradený Huberdo. Napriek tomu gól pripísaný Joelovi Wardovi, dnes skúšil dvojgólovému strelcovi. Aj koniec. Kanaďania zvíťazili nad Norskom 3-2.